Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto video je špeciálne, pretože toto je môj prvý večerný vlog. Všetci natáčajú denné vlogy, teda ranné vlogy, ale ja som sa rozhodla, že to urobím trošku s takou malou zmenou a ja budem natáčať večerné vlogy. Takže máme tu večer, no neviem či presne večer, pretože je 6:28. A pre mňa to už je večer, pretože už som doma, už nič nerobím, je piatok. A práve si lúpem mandarinku, keďže s jednou rukou je to trošku ťažšie. Nevidno to tam, že? Počkaj, spravíme to takto. Mala som tam jednu mandarinku ešte celú a toto je jedna ošúpaná. A nedá sa to s jednou rukou, keď ja si vás niekde položím. Ja si vás dám sem. A uvidíte moje krásne lúpanie mandarinky. Nepadajte. Tak. Dúfam, že vám teraz nerobím chute. Fú, ono to tečie šťava z toho. Keď to dolúpem, tak vám poviem niečo ďalšie, čo robím. Bazílka. Čo padlo? OK. Videli ste, teda dúfam, že ste videli môj systém šúpania a spýtala som sa, že čo padlo preto, lebo pozerám, moja mama varí lepšie ako tvoja. Kto nevie, čo to je, tak si hneď teraz prepnite na jojku a pozrite si. Kyslá. No, takže večerný vlog, no. Čo vám poviem? Dneska bol super deň. Lebo je piatok. Je tu veľa tých chlopkov, to čo ja nemám rada. A justo tam dajú. Ale budem samozrejme natáčať aj ranné vlogy. A zajtra bude špeciálne video ranného vlogu, pretože budem natáčať ranný vlog o Starkej, lebo musím ísť k nej dneska spať, pretože moje rodičia idú do nočnej a ja byť sama doma, o polnoci vyleziem von oknom a idem k Starkej. Chcela by som vám ešte povedať, že sa chystám natočiť nejaké challenge, pretože stále tu mám nejaké, dá sa povedať, tagy, alebo také obyčajné videá, že kde vám niečo predstavujem, hovorím, rozprávam a také bla bla bla. A chcela by som konečne natočiť nejaký challenge, keďže tam mám len Chubby Bunny challenge, ktorý som robila sama. Bola to síce taká sranda pre mňa teda, ale nevadí, možno aj pre vás. A ešte by som vám chcela povedať takú správu, ktorá je pre mňa super, že ste začali byť trošku viac aktívni. A je tu zlé osvetlenie, pretože natáčam v izbe momentálne a je už noc, takže je tu moc zlé svetlo. Nevadí. Dúfam, že ma budete vidieť. Budem sa tu sekať, lebo teraz jem. Kyslá to je. No a chcem vám teda oznámiť, že, alebo teda povedať dobrú správu, ktorá je dobrá pre mňa, že ste začali byť viac aktívni, dávate mi lajky, našla som už aj 3 dislajky, ale aj to je potešenie, pretože viem, že aké videá pre vás nie sú moc dobré, ktorým by som sa skôr mala vyhnúť a tie, ktoré sa vám páči, tak v nich možno budem pokračovať alebo chvíľku pauzu a zase natočím nejaké také video. Takže preto vravím, že by som chcela natočiť aj nejaké challenge, že to by sa vám možno viac páčilo, že tam už by ste boli možno viac aktívni
Mám síce 2 odberateľov, ale čím budem natáčať viac a viac, tým viem, že bude viac lajkov, dislajkov, komentárov, tým viac budete vraviť svojim kamarátom, že odoberám ju, lebo má také videá, sa mi páčia preto, nepáčia sa mi preto. Takže bude sa navalovať viac ľudí, ktorí to budú vraviť zasa tým, že odoberám ju, videá sa mi páčia preto, nepáčia preto, bla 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 bla. Toto je video, v ktorom sa najviac zakecávam a zistila som, že mám hrozne upravené vlasy a natáčam. Krásne. Dobre, hneď za mnou vidíte fotku a nepoviem, kto tam je. To... Skúste si tipnúť do komentárov, že kto je na tej fotke. A ten, kto vyhrá, tak mu napíšem, že uhádal si správne a môže mi napísať, že, alebo teda urobím mu video na prianie, takže keď si napíše, že chce druhú časť Chubby Bunny Challenge s niekým, tak to s tým človekom natočím. Zase nie, aby si mi tam napísal nejakého youtubera, hej, lebo to už by bol trošku väčší prúser, ale napíš, či to chceš s babou alebo s chalanom natáčať a ja to s ním alebo s ňou natočím a bude možno viac lajkov. Dobre, takže toto by bolo k večernému vlogu a mohla som si to položiť, ako vidím, asi aj sem. Nevadí. Držala som to ako sprostá. Dobre, takže toto je koniec večerného vlogu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, ak nie, nezabudnite dať dislike. Budem šťastná, aj keď mi dáte dislike. A uvidíme sa na budúce. Ahojte!